Sláva Isusu Christu, milí priatelia, vítam vás pri tomto dnešnom vlogu, ktorý si sa nie je až taký dnešný a nie je to vlastne v podstate ani vlog, je to taká skôr reportáž z cesty do Kieva. Isté viete, že sme boli v Kieve a teda možno to aj neviete, to je to možné. A preto vám niečo o tom viac poviem a ukážem vám nejaké videá, ktoré sme tam natočili, ako tam bolo a tak ďalej. Cieľom našej cesty bola Kievo-Pečerská lavra a možno ani nie tak Kievo-Pečerská lavra ako konferencia, ktorá sa v nej konala. Bola to konferencia na počesť novomučeníkov. Do Kieva sme išli náš otec duchovný, ja a takisto dvaja bohoslovci s rodinami z našej fakulty. Na tejto konferencii sme mali sme akože príspevky, teda vystúpenia, avšak teda začneme od začiatku. Išli sme rôznymi spôsobmi. Ja s otcom, my dvaja teraz sme išli autobusom cez Krakov do Kieva. Cesta bola dlhá, nejakých 24 hodín, bola to relatívne náročná cesta, čo však je podstatné, došli sme tam a cestu na hotel sme zbadali taký malý chrám. Mysleli sme si, že je zavretý a nevedeli sme, či je pravoslávny a tak ďalej a nejaké detaily okolo neho, ale potom sme zistili, že je to pravoslávny chrám a dokonca, že je otvorený a o to viac, teda, že nie len je otvorený, ale bude sa v ňom slúžiť za malú chvíľu. Pretože prišiel k nám miestny otec duchovný a veľmi pekne nás prijal a teda povedal nám, že môžeme sa zúčastniť večerne a teda vlastne, že otec môže s nimi spolu slúžiť. Bolo tam veľmi dobre, mali tam veľmi veľa takých pekných záležitostí, mali tam takú ikonu, takú malú pre deti napríklad, kde bolo napísané, že nechajte deti prichádzať ku mne a bolo tam veľmi príjemné prostredie. Спасибо, Господи. Сейчас я вам дам. Простите, если что-то сказал. Все нормально, все хорошо. Видите, Так потом мы ехали далее на отель, а там мы са убитовали, были мы на вечере. Мали мы ещё такое встретнутие с дальшими членами конференции. Alebo ďalšími účastníkmi konferencie. A uvažovali sme ešte potom neskôr, že kde pôjdeme ráno na službu, lebo chceli sme ísť na službu a bolo svätej Ksenie Peterburskej, čo je vlastne veľký sviatok ako v Rusku, takisto aj na Ukrajine. A nakoniec teraz sme sa rozhodli pre túto možnosť opäť, že pôjdeme do tohto malého chrámu. Boli sme tam tým pádom nielen na večerní, ale aj na liturgii. Mali tam veľmi krásne spevy, dokonca náš Milan s nimi spieval spolu na klírose. Teda aktívne sa zapojil do spevu a ja som obsluhoval. Спасибо, Господи, с праздником, с Днем Ангела. Po tomto stretnutí, alebo po tejto liturgii mali sme malé pohostenie, pretože sme nemali žiadne raňajky a to nám veľmi bodlo. No izbaví nás od toho. A potom sme išli taxíkom do samotnej lavry. V lavre sa už konala konferencia, prišli sme v strede takého takzvaného plenárneho zasadnutia, čo je také nejaké otvorenie konferencie s takými hlavnými tými prednáškami takých tých najrenomovanejších účastníkov konferencie. No a potom to bolo rozdelené na ďalšie sekcie, boli sme v rôznych obchodoch cirkevných, boli sme pozrieť lavru, boli sme sa proste prejsť. A v prvý deň mal prednášku Milan. Žiaľ, na jeho prednáške sme neboli, čo je nám veľmi ľúto, ale tak kvôli rôznym povinnostiam nám to nevyšlo, nakupovali sme nejaké veci do chrámu a podobne, ktoré sme potrebovali kúpiť. Mali sme tam obed v jedálni pre bohoslovcov. Tento obed bol veľmi jednoduchý, ale bol veľmi chutný. A takisto tam bola vlastne aj večera a takisto aj stravovanie na ďalší deň konferencie. Zaujímavé bolo to, že tam jedli s nami aj bohoslovci. Sice oni jedli až po nás, ale videli sme, ako začínajú jesť, ako jedia. Ako v predošlý deň sme sa vrátili na hotel, mohli sme sa tam v pokoji pripraviť a oddychnúť si, aby sme mohli všetko zvládnuť na ďalší deň. Na ďalší deň sme ráno prišli do lavry a boli sme v tzv. Dálnych pešterách. Je tam veľké množstvo ostatkov svätých, sú tam ich mošti,
Takisto tam sú rôzne také maličké chrámy a každý z nich je zasvetený nejakému sviatku. V jednom z nich sa slúžila aj liturgia. My sme boli ešte teda v jednom chráme a v tom chráme, ten vlastne bol voľný a tam sme sa vyspovedali pre liturgiou. Boli tam zavesené rysy pre nášho otca duchovného, tým pádom sme mohli sa vyspovedať. Potom po poklonení mošťam v Daľných Pešterách sme išli do trapezného chrámu, čo je vlastne chrám, v ktorom sa takisto konali aj nejaké také stretnutia. Čiže vlastne je to chrám samozrejme, ale mohli tam byť stoly a mohlo sa tam oslovať teda trapeza pravdepodobne aj jesť, alebo konec nejaké veľké alebo väčšie udalosti. No a v tomto chráme sa konala archierejská liturgia. Bolo tam asi 11 biskupov, bolo tam veľké množstvo kňazov, množstvo veriacich a spieval tam chór seminaristov, alebo teda bohoslovcov. Bolo to veľmi taký zaujímavý zážitok, lebo keď teda potom zišli dole, tak to bol obrovský počet ľudí. Celé to bohoslúženie tam je relatívne veľmi pekné, alebo je veľmi zaujímavé. Samozrejme teda naše bohoslúženie je rovnako pekné, samozrejme to teda musíme povedať. Potom teda neskôr, po ukončení bohoslúžby, sme išli na obed v podstate a po obede sme mali prednášky ja a teda predo mnou môj otec. Bola to veľmi zaujímavá skúsenosť, naozaj musím oceniť to, že som mohol mať prednášku pred takýmto publikom, i keď žiaľ už tam bolo naozaj veľmi málo ľudí, čo možno nie je až také zlé, lebo teda a tým pádom to bolo jednoduchšie. No a potom vlastne po tej prednáške sme sa ešte trochu ešte poprechádzali po lavre, niečo sme ešte sa pokúsili baviť, nakúpiť nejaké veci. A potom nakoniec náš bohoslovec Marian nás zaviezol na autobusovú stanicu, kde sme počkali až do odchodu nášho autobusu. Autobusom sme opäť išli v podstate 24 hodín, keď nie viac. Cesta je naozaj dlhá s prestupom v Krakove. Prestup v Krakove bol veľmi zaujímavý, pretože v Krakove sme stihli večerňu. V Krakove je opravený chrám a sú tam veľmi príjemní kňazi. Niektorí z nich, alebo jedného z nich poznáme, už sme sa s ním skôr stretli. Tento chrám je veľmi pekný a je to chrám v náhradných priestoroch, takisto ako je vlastne u nás v Spišskej Novej Vsi, na námestí v podstate. Takisto je to v Krakove a tam je to trošku väčšie. A momentálne je to už aj opravené. Majú tam vlastne aj cirkevný obchod a tak ďalej. Je to naozaj veľmi pekné. Po návšteve chrámu sme boli pozvaní do našich tých známych v Krakove, kde sme strávili posledné nejaké hodiny do odchodu autobusu a potom sme sa, chvála Bohu, živie a zdraví vrátili domov. Ďakujem pekne Bohu v prvom rade za to, že sme tam mohli byť, že sme sa mohli takéto konferencie, takéto udalosti zúčastniť. Bolo to naozaj zaujímavé a príjemné. Videli sme množstvo nových vecí, nových ľudí, spoznali sme nové prostredie, novú kultúru. Teda sme radi, že sa môžeme s týmto alebo aj s takýmito vecami s vami podeliť. Prajem vám ešte pekný deň.